dneska natočíme druhé video za dnešok. Tak, dneska ideme hrať Base After Base, keď tak nejaké iné levely. Samozrejme je to kilometry daž, neviem prečo, ale ja neviem. Som sa rozhodol, že to natočím, zahrám si to a ja neviem aké budúci. OK. A to čo toto mne nejde skakať? A ľudia, prepáčte za to video s formulami, ono ma strašne napadlo, že by vás to mohlo zbaviť, ale keďže vás to nebavilo, tak sa to natočiť nebudem. Čakal som, že s odoberateľmi sa posunieme aspoň na tých 75, ale nevadí. Takže asi tak. A ne ľudia, mám vás rád všetkých úplne komplet. Hop. Fúha, to je najďalej, čo som si zatiaľ dostal. Reklama! Hľadáte skvelé ponuky? Tému je tu pre vás. To je normálne, aby mi to dopravou fakt reklamy zdarma a padali. najkvalitnejšími produktami vám prinášame všetko. Pomoc ľudia, to je reklama! Stiahnite si tému ešte dnes. Nenechajte si ujsť tieto skvelé Mama! Nie Hľadáte skvelé možné. ponuky? Tému je tu pre vás. S dopravou No zdarma poď. a najkvalitnejšími produktami Poď. vám prinášame Poď. všetko, čo No, potrebujete jeden na krížik. jednom mieste. No vidíš. Tak nie. %. Taký som postihnutý ľudia, vidíte to? Ani Base After Base. Chápete ľudia? Dal som 70 dačo percent a neviem dať ani tých 50 dačo. Hop. No poď, hop. Bum. Hop. Poď! Ideme Base After Base. Poď. Tak to ďaleko som sa ľudia ešte nedostal. Nie! Dobre, ja to nejdem hrať. Ja idem niečo iné, lebo toto... Ten Base After Base ma chce naštvať. Dobre. Tak ľudia, ja si s vami zahrám... Čo si s vami zahrám? Clutterfang napríklad? To na to nemám nervy. Hop. Close. Skúsime toto. Aha. Ľudia, mne nejde mi skakať. Aha. Nejde mi to skakať. No, konečne. Ľudia, ja som taký nubák. Kamo!
close, kamo. No nie. Vidíme toto napríklad. Viete, aký som tryhard ľudia? Tak nie som. Tak, ja mám nápad. Nie, nemám nápad. Toto niekde pred koncom, toto. No poďme toto. Hop, hop. Bum. Ach jaj. To nie je možné. Ľudia, napíšte mi schválne, koľko percent máte na Stereo Madness. Do komentárov, nie že si to napíšete na čo, ja to neviem ako prečítať. Terezi, ja mám rád mliečne reziky. Nenormálne! Čo je ľudia? To sa kamo nehra ľudia. Extra komforty, vyskúšame ľudia. Čoho? Čo? Tak nie. Mama, pomoc, mama, kde si, mama, tu som. To nie je normálne ľudia. Nie! Mama! Kde je vrať? Bro, ľudia, zasa mi nejde skákať. Ja tomu nechápem už. No veď už poty rakovina. No dobré. Tak ľudia, nejde mi. Nič mi nejde. No nejde mi nič klikať. Dobre ľudia, sme na konci tohto videa. Ak sa ti video páčilo, nezabudnať like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.